Battery level 100%. Točíme sa. Tak poďme. Uvidíme, jak to pôjde. Tajne dúfam, že dneska to bude super. Bude to vyzerať dobre. Počasie vyzerá byť optimálne. Okay. Kopček, no. Je ho cítiť. No. Začínajú sa nám už obielovať stromy tuto pred nami. Jaj. To je... Mám ísť z druhej strany? Nemusíš, ako chceš. Seriózne vyvratený kus. Tomu ver. Ale začína snežiť. Vidú tam za tým stromom už vidno také poriadne snehové a hmla. No super. Aspoň máme konečne trošku nejaký výletík zase zaujímavý. Super je to, že? Tieto stromy, to je paráda proste. Táto namrz na tých stromoch, to mám vždy rád. Toto som chcela ja práve, že vieš, aj keď má zamračená snežite, ale táto namraza, vieš? Hej. Inverzia. Počkaj, inverzia je keď slnko... Inoveť myslíš? Inoveť. Je super úplne, že? Ako? No snehu tu není veľa. No, každopádne ticho je tu, aj teplo je celkom relatívne. To bude tým horekopcom asi teplo zakúrili. A obvykle toľko nekúria. Snežík je nejaký, ale nie nejaký mega hlboký, takže sa dobre ide. Už im vidíme hore na západ slnka. Po mne vidno, že to proste nevzdáva, že makáš. No, tak tu sa to už kúsok stočí. Nebude to také hrozné. Snehu je tu už viacej. Nie je nejaké husté, ale už je to cítiť. Áno. A tak ešte nie sme úplne na konci. Ešte nie je všetkej zábave koniec. To už tu vyzerá. To už vyzerá úplne inak, že? Jaj. Ešte stále nie je ani tma. Ale je to paráda. Tu už je to námraza seriózna v tejto výške. Takto som si to nejak predstavoval, že dojdem do lesa a bude to celé takéto namrzlé. OK. Vrchol, respektíve hrebeň. Vrchol je ešte kúsok ďalej, ale už to nemáme ďaleko. Ale výhľad to není z tej strany. Je tam taká hmla trochu, škoda. Tuto naľavo. Akože není to úplne zlé. Ale má to svoje čaro. Takto hej. Tie výhľady tu sú božie. Už vidím vrcholovú vlajku. No jo. Keltek 694. OK. Má nás. Čo? Že majú nás. Ja si zaviesť za šňůrku. Joj. Ty kokos. To pôjdeme kúsok rovno a jak sú tie stromy, tak pôjdeme doprava za chvíľu. Tam zídeme dole na tú cestu, hej. Tu si musíme dávať pozor.
Ale je to tu super, ako musím povedať, že tie výhľady a tá scenéria je akože topka. Neviem, či toto je úplne na Bobby, ale má to svoje špecifiká. Tak toto ja môžem. Toto ja môžem. Ďalšie výhľady. Moja obľúbená stráň bajková. Máme zelené tie stromy medzi tým. Že? Neviem, či sú úplne zelené, ale... Sú úplne zelené, kúkaj. Ja, myslíš, že to je ihličnany? To sú ihličnany. OK, je to možné. Je nevykučované, to nie je tak vypadané. Je to možné. Každopádne to tu vyzerá super cool, ale už sa stmieva. Za chvíľočku už padne tma a vytiahneme čelovky. Už sa viac a viac stmieva. Za chvíľu tu budeme mať celkom serióznu tmu. Pozri na mňa. Už sa to začalo. Hľadáme niečo na zemi. Musíme si posvietiť. Ale ešte je tam trošku na západe svetla, ale už to není moc. No, zatiaľ ešte áno, tak každú chvíľu sa to zotmie už. Už to lepšie nebude. Skoro posledná časť zdravotnej prechádzky. Čo nám poviete o svojich dojmoch? Super, perfektné, že? Ale dobre. Ja. Počujem nejakú streľbu, dúfam, že si nás nepomýlia so svietiacimi zvieratami. Tak. Snáď to bude v pohode. Netuším. No. Ale teraz už je vidno, že sa už aj na kamere poriadne zatmelo. Ako? Stále by si videl. Ešte kúsok by si videla, ale už to není také, že easy peasy, lemon squeezy. No, už sme vyšli z obory von. Stromy není vidno. Jedine, že si na ne posvietime, tuto do lesa. Inak je to čistý blackout. Ešte musím nahrať poslednú obrazovku. Zdá sa, že sme dorazili na cestu. Takže máme to 2 minúty k autu. Celkový sumár hovorí, že... Pozrieme sa na hodinky. Šup. Čo tam píšu? 2 hodiny 58, skoro 3 hodiny. 13,7 km. Dobre.